sa vám prihovorila. Určite aj tieto slova budú znieť v duchu odkazu, ktorý nám Ivan Horváth zanechal. Nech sa páči. Dobrý deň. Nejde to? Dobrý deň, prajem. Tak ja som za vami pricestovala z Prahy dneska ráno, od 6:00 som sedela v aute, pretože si myslím, že je veľmi dôležité to, že ste sa z mesa tu dnes všetci stretli. Musím povedať jednu vec, že stále ma napadá a budem sa pre študentov gymnázia Ivana Horvátha opakovať, ktorí boli na tom sedení, že Zviezdoslav napísal nádhernú vetu. Mládež naša, ty zbuditeľkou rána. A je to pravda. Pretože všetci, čo sme sa tu dnes stretli, a verím, že i vo vašej duši si začíname uvedomovať, alebo začínate, a je to dôležité, že vy mladí, že je dôležité, aby ste poznali tie osobnosti, do ktorej školy, teda pod ich menom, chodíte. Že tá škola sa nevolá len tak. Že tá škola nosí meno človeka, osobnosti, významnej osobnosti našich dejín. A vy ste toho svojím spôsobom súčasťou, vašou budúcnosťou, tým, čo v živote urobíte, tým, ako budete kráčať ďalej. A je dôležité, aby ste poznali život a činnosť a boj za vašu budúcnosť osobnosti, ktoré meno nosí vaša škola. Či už je to škola Laca Novomestského, alebo škola mojho strýka Ivana Horvátha. Ja som mala jedno šťastie, že tak si pamätám, som mala asi 2,5 roka, keď uja Ivana pustili. Je to zvláštne, že si to pamätám, ja som si to s Jankou konfrontovala, či je to vôbec možné. Že si pamätám, že sme boli u starej mami, Márii na návšteve a bolo to iniciované z toho, že u Ivan bol chorý a boli sme privítať, bol tam aj Ivan mladší, Ivankov otec. A ja som ma strašne mala, lebo ja si pamätám, že som bola na nejakom koberci, z toho koberca som sa dívala. Bol to zvláštny moment, ktorý je úplne iracionálny. Ale ten moment, jak sa tá rodina stretla, bol asi tak emočne silný, že v tom mojom 2,5 roku som si to niekde v tej hlave uvedomila, aj keď som ničomu nerozumela. Hovorím vám to preto, pretože to je tá emócia, ktorá nás spája. To je dôležité, aby sme si uvedomovali momenty, odkiaľ prišli naši rodičia, naši starí rodičia, čo robili, akým spôsobom tu niečo budovali. A poviem vám úprimne, pozitívne budovanie je úplne jedno, z akého režimu to bolo. Ibo každý režim sa dopúšťal zločinu i pozitívnych vecí. A sme toho svedkom. Takže si myslím, že je hrozne dôležité, aby ste si uvedomili, že to robia ľudia. Že všetko, čo sa deje, je preto, že to robia ľudia. Ako môj strýko a celá, pretože Laca Novomestského som poznala ako dieťa, ten k nám chodil za mojim otcom na návštevu. Ináč môj otecko bol ten brat Boris. To je môj otec. Takže ja si Laca Novomestského veľmi dobre pamätám. Ako decko. A to boli osobnosti a i keď viete, potom prídete do veku ako vy a všetci sme revolucionári. Každý si myslí, že to budeme robiť lepšie, ako tí rodičia a proste sme furt v opozícii. To je prirodzené tej mladosti. Ale dôležité je to, aby sme si uvedomili a poznali aj tú druhú stránku a vy, aby ste ju poznali. Že tí ľudia bojovali. Či to bol Novomestský, či Ujo Ivan, či ostatní. Či Klementis, že bojovali za pravdu, ktorá bola niekomu nepríjemná.
za posolstvo pre vás. Pretože z našej rodiny, a to vám chcem povedať do minulosti, a to si môžete popátrať, boli účasťou Martinskej deklarácie, ak ste sa o tom učili. Môj pradet, Jozef Horvát, bol evanjelický kňaz, kde vlastne tá Martinská deklarácia bola pre tú faru. Hurban Vajanský býval na fare u Ivana Horváta, evanjelického kňaza, Jozefa Horváta, evanjelického kňaza. A tá rodina si z generácie na generáciu, jak by som bola, posúvala to svoje posolstvo. A to je tá väzba, ktorú vy máte s minulosťou. Ale tú minulosť musíte poznať aj vy. Musíte ju poznať a je dôležité, že sa o ňu zaujímate, lebo to vám vytvorí linku. To vám vytvorí vnútornú linku a konotáciu iludickú, že vás privedie k tomu, čo je správne a čo nie je správne. Alebo keď vám niekto vykladá taký nezmysel, že je 72 pohlaví, tak asi sa nad tým zamyslíte, keďže ste študenti gymnázia, že to asi tak nebude. A to sú tie veci, ktoré, keď sa dáte do minulosti a budete sledovať tú pozitívnu vec, myšlienok a činov, tak to pomôže to, že vy, ako mladá generácia, budete pokračovať v niečom, čo prinesie vašim deťom budúcnosť a vašim vnúkom budúcnosť. A ja ďakujem Janke, že vám povedala jednu vec, lebo u nás v tej rodine to je takým zvykom, že keď vyletíte na skúsy, jak hovoríme u nás, aby ste sa vrátili späť, nie preto, že musíte, ale preto, že milujete to Slovensko, ale na to, aby ste ho milovali, musíte poznať jeho históriu a jeho kultúrne, spoločenské väzby a to, ako tu ľudia bojovali za to, že to vyústilo, že vy si môžete vyletieť von na skúsi. Ja vám všetkým prajem mnoho šťastia a hlavne a mnoho dychtivosti po vedomosti a dychtivosti po živote, pretože to vám mladým patrí. Si boli veľmi blízky. Patrili k tej intelektuálnej elite, k tej generácii, ktorá po hrôzach druhej svetovej vojny a fašizmu chcela nastoliť u nás demokratický sociálny štát, ktorom by sa dodržiavali etické a morálne princípy. Žiaľ, nepodarilo sa im to. Boli zničení tými, ktorí potom nastolili u nás totalitnú diktatúru. Obidvaja boli prenasledovaní, mučení, dlho väznení, ale pamiatka na nich a ich odkaz stále zostáva živý, čoho dokladom je aj toto vzácne stretnutie. Milí žiaci, som vám veľmi vďačná, že ste sa tu takto stretli. A samozrejme, gratulujem všetkým organizátorom tohoto podujatia. Ja by som všetkým deťom želala, aby mali takých vzácnych rodičov, akých som mala ja. S môjim bratom. Žiaľ, brat už nie je medzi nami. A som veľmi šťastná, že som sa ešte dožila ja tohoto vzácneho stretnutia. Moji rodičia nás učili, dali nám také vzácne princípy pre život. Učili nás, aby sme mali úctu k ľuďom, aby sme si vážili všetky živé tvory, prírodu živú aj neživú. Učili nás veľkej skromnosti,
čo sa nám potom v živote veľmi, veľmi zišlo. Najmä keď ja som bola väznená ako 12-ročná v detskom domove. Potom, keď rodičov mali sme zatvorených, stará matka nemala nám takmer z čoho nič uvariť. Takže tá skromnosť sa mi veľmi, veľmi zišla. Rodičia nás učili, aby sme si tiež vážili každú prácu. A keď, aby sme ju robili poctivo, svedomite a nepohrdali žiadnou prácou. Boli to také vzácne rady, ktorých sme sa držali celý život. No, detstvo v Senici bolo krásne. Rodičia nás učili tiež, aby sme nezabúdali na naše vzácne osobnosti, naše histórie. Učili nás milovať našu vlasť. Tu na Senici, keď sme žili, často sme chodili na bradlo uctiť si pamiatku Milana Rastislava Štefánika. Ja vám želám tiež, aby ste si vážili náš národ, ktorý napriek všetkým príkoriam zostal neoblomný, aby ste si vážili krásu našej vlasti a snažili sa ju zveladovať a proste ochraňovať, pretože len tam, kde má človek svoje korene, kde má svojich blízkych, príbuzných, priateľov, s ktorými je duchovne spätý, len tam môže byť celkom šťastný. Ešte raz vám, milí žiaci, veľmi ďakujem a som šťastná, že som sa dožila tohoto podujatia. A želám vám všetko, všetko dobre, aby sa vám v živote darilo, aby ste si mohli splniť vaše plány. Aby ste boli veľmi šťastní, aby som si želala, aj keď pôjdete do cudziny a budete tam získavať ďalšie vedomosti, želala by som si, aby ste sa vrátili do svojej domoviny a snažili sa ju zvelaďovať a ochraňovať. Ďakujem veľmi pekne. Ja som troška nesúvisle, ale veľmi pekne. Moje meno je Alenka, ja som Ema. Tak my sme teda prišli z Bratislavského gymnázia, gymnázium Ivana Horváta, a pripravili sme si pre vás teda prezentáciu. Riaditeľku Senického gymnázia, pani Ivetu Petrovičovú. ...našej slovenskej spoločnosti. Nie je mojou ambíciou... ...dozvieme všetky podstatné fakty, všetky najdôležitejšie veci, ktoré jeho život charakterizujú. A nech sa darí. Rád by som pritom poďakoval pani riaditeľke Ľubice Krištofovej za zorganizovanie tohto podujatia a odozdal jej túto peknú kyticu. Ešte rád by som na pamiatku venoval študentkám gymnázia Ivana Horváta knižky Ivana Horváta z Lenovaní. Ivan. Poznáte ako filmára z TVSN, ale niektorým aj ako zberateľa filmov o Senici a o Záhorí, dalo by sa povedať. V mojej zbierke sa nachádza mnoho veľmi zaujímavých filmov, a
stále som patral po nejakých filmoch, ktoré ešte nepoznám. A keď som spoznal cez Ivana Horváta a ich rodinu, tak som zistil, že existujú práve filmy po Ivanovi Horvátovi. A bol som na ne veľmi zvedavý. Sprvu som dostal takú iba ochutnávku, dva filmy, ktoré boli neskutočne krásne filmársky, i keď to bolo o rodine, lebo v tých filmoch som zistil, že Ivan Horvát nebol iba vynikajúci fotograf, ale bol aj vynikajúci filmár, keď to bolo ako iba jeho koníčkom. A potom, keď sa Ivanovi vnúkovi podaril nájsť všetky filmy, tak mi ich dal zdigitalizovať. A ja som videl veľký poklad aj pre Senicu a pre mňa ako zberateľa týchto filmov, tak tam teda bolo veľa čo pozerať. Postupne sme dohodnutí, že ich budem zverejňovať a budem niečo o tom rozprávať. Aj po obede bude ďalšie ešte vidieť na Vdave. Ale pre vás študentov som si pripravil taký krátky film, kde uvidíte práve tých ľudí, ktorí sa tu spomínali, Laca Novolneského a Ivana Horváta. Samozrejme, rodinu, sú to rodinné filmy. A keď pani Janka tu spomínala, že chodili na bratlo, začíname práve z roku 1942, alebo 3, to musí ešte možno spresniť, ktorý je to rok, keď boli na vychádzke na bratle. A potom uvidíte aj Senicu, keď niečo budem vedieť, tak vám to, a ne, že budem, čo ja si pamätám, tak no, budem vám to možno nejak trošku komentovať, lebo je to len film, len s hudbou zatiaľ. Sám mám týmto dvom Novomestskému aj Horvátovi také ako si blízko možno tým, že som sa potom dozvedel už od otca, to neviem. Môj otec bol cukrár a Senici mal cukráreň. A oni tam mali takú fajčiareň a hovorili, že práve oni tam cez tú vojnu chodili na zákusky a po fajčici, hlavne na kávu, oni boli kávičkári. A že tam sa aj pripravovalo Slovenské národné povstanie. To mi hovoril jeden Seničan, ktorý s nimi sedával, tiež už nežije. Tak mám to všetko iba z počutia, ale všetko mi to tak ako si z tých rečí zapadá. A ku mne sa dostali aj filmy tejto rodiny, ktorá je veľmi zaujímavá pre Senicu. Myslím, že bude to prínos vidieť, čo sa dalo. Pozrime si ukážku, film. Vidíte, cigareta v ústach musí byť u Laca Novomestského. Vtedy sa chodilo na prechádzky, nie na žiadnych bicykloch, proste pešo sa išlo. Toto je ďalší filmár, ktorého film by som rád získal, ale neviem, kto to je. To je zasurovinami tam pri lese. Seničania starí to poznajú ako bývalé staré letisko.
Novomestský vás pozdravuje. A pohľad na kasárne, ktoré vtedy vznikali. Bola tam nemecká posádka v tej dobe. Cesty po Európe a prácu v Bratislave.
Ivan Horvát si priniesol do Seni celkem zážitkov a námetov na poviedky, aj fotoaparát a kameru a potrebu zúčastňovať sa kultúrno-spoločenského života. Okolo Ivana Horváta sa začala stretávať skupina intelektuálov a umelcov, ktorí okrem písania básní, malovania obrazov, advokátskej či lekárskej praxe, debát o kultúre a spoločnosti organizovali aj spoločné výlety s fotoaparátom a kamerou. Východiskovým bodom sa pre nich stáva fotoateliér pána Krotivu, ktorý má okrem techniky a skúsenosti aj dve krásne céry, talentované fotografky. U Protivovcov sa schádzajú umelci i milovníci umenia na dlhých diskusiách, napríklad mladý Berný Elef, fotograf František Klau, akademický maliar Jan Ludro a jeho žiak William Chmel, spisovateľ a advokát Ivan Horvát, Laco Novemeský, Jan Robich, učiteľka Ester Jurásková, výtvarníčka Priska Markovichová, Alojzia Protivová, advokát Júdr Ivan Hatala, Gustav Benža, docent inžinier Eugen Žunko a ďalší. Možno povedať, že sa tu stretávala vtedajšia senická inteligencia, ktorá ovplyvňovala kultúrny a spoločenský život. Táto ich činnosť vyústila v roku 1942 do založenia fotoskupiny pri klube slovenských turistov a lyžiarov, neskôr fotoklubu Retina. Ivan Horvát sa stal jej prvým náčelníkom a jeho tajomníkom bol mladý talentovaný fotograf Jan Nahlík. Ivan Horvát bol aktívnym organizátorom a umelcom, vychádzajúc z jeho výchovy mal veľmi dobré vlastenecké povedomie a sociálne cítenie, no aj široký rozhľad o kultúre, ktorý získal na svojom pobyte v Paríži a z cestách po Európe. Aký bol Ivan Horvát fotograf? Venoval sa najmä krajinárskej a fotodokumentárnej dokumentárnej fotografii. Fotografoval krajinu a jej podoby, ľudí pri práci, zábave, odpočinku. Nechýbal ani experiment, nevyhýbal sa zátišiam, z jeho dielne pochádzajú zaujímavá pohľadnica mesta, ktorá je kolážou z jeho fotografií. Na túto dobu to bolo nezvyčajné a výnimočné podnetie pohľadnice, ktoré akoby vyjadrovala život v Senici a jeho vzťah k tomuto mestu. Táto fotografia to je. Je to zložené z mnohých fotografií Ivana Horváta, ktoré spojil do takéto krásneho obrázka a pán Protiva vydal túto koláž ako pohľadnicu. Dobre hovorím, veľká artista? Áno. Ináč je to... Prečo to poštol? Áno, je to fotografia, ktorú poskytol Jan Peter a ktorú sme teda identifikovali, že to je z dielne Ivana Horváta. Na tú dobu je ojedinila pojedinou technikou, pretože to všetko musel z fotografií povystrihovať a ešte raz odfotiť. No, na jeho poetické vnímanie sveta plývalo aj to, že bol spisovateľom a literárna činnosť sa jasne prepísala do jeho fotografickej tvorby. V jeho portfóliu sa nachádza napríklad aj fotografia jeho krásnej záhrady, ponorená do hmly, ako by bola predlohou pre jeho poviedku Záhrada v dáždi. Ženy prechádzajúce sa v parku alebo v krajine s poliami, chlapi s cigaretou, rozkvitnuté čerešne v záhrade, čo obraz to poviedka, osud, príbeh. Aj svoje rodinné fotografie dokázal pretvoriť na obrazy s príbehom alebo aspoň emocionálnym pozadím. Niektoré vyjadrujú radosť a obdiv z krás okolitého sveta, hôr, starých vrch, pri potoku, starých domov. Svoje metódy a názory prenášal Ivan Horvát aj do fotoskupiny. A odtiaľ potom, po úspechoch na vtedy svetových fotosalónoch, napríklad v Zaragoze v Španielsku, kde boli úspešní, prenikli aj do celej slovenskej fotografickej tvorby. Ivanovi priatelia a fotografi sa stali priekopníky nového smeru slovenskej fotografie. Od strojených fotografií náranžovaných scén prešli do života. Na ich fotografiách sa objavuje život, ťažká práca drevorubačov, remeselníkov, gazdov. Už na prvej výstave v roku 1943 v Senici Ivan Horvát vystavuje snímky rubaniskov, dostatier,
kde boli na dovolenke 43, kde bola veterná smršť a zničila les. Drevorúbači spracovávajú toto drevo. Súbor bol označený ako ťažká práca. Na tej istej výstave upútali aj fotografie Laufa, napríklad Bača, pieskovište, Eugena Žunku, oprava na ceste, pri práci, pri Dunaji. Nahlíkov Kováč, ich spoločným menovateľom bolo to, že znamenali prelom v nazeraní na dedinského človeka a jeho prostredie. Fotograf Miroslav Vojtek v roku 1994, keď bola výstava s názvom Vinzu do Európy, bola to výstava v Senickej galérii, o Ivanovi Horvatovi napísal: brilantné pohľadnicové turistické krajinky, sviatočné naškrobené kroje, nahrádzajú Seničania tvrdou realitou každodenné lopoty vidieckého človeka. Fotografiu dynamickým, tak povedia, s reportážnym štýlom. Rúžový snový obraz nahrádza realita. Selanku sociálna sonda. Tento myšlienkový prelom, podporený aj novou formou, prostou, čistou a fotografickou rečou, je novým etickým princípom. Preto možno tvrdiť, že tvorby Ivana Horváta spoločne s prácami ostatných členov fotoskupiny významne prispela k prelomu tradičného názoru na človeka a jeho svet, krajinu, slovenskej fotografii. Nadviazala na dielo Socháňovo, na bratislavskú snahu sociofota a tak položila základy modernej, sociálnej a humanistickej fotografie. Čiže to boli slova Miroslava Vojteka, významného fotografa. Tu si kladieme otázku, ako by bola tvorba Ivana Horváta pokračovala. Posunul nielen literatúru, ale aj fotografiu dopredu, svetovosti, pokroku. Čo všetko by asi ešte dokázal, ak by mohol v práci pokračovať. Ale i za tento svoj krátky život toho stihol toho, čo by iní nestihli za 4 životy. Ivan Horvát bol veľmi činorodý. Okrem fotoaparátu vedel narábať aj s kamerou. Ak by ste však čakali strohé závery rodinných udalostí, hlboko sa mýlite. Ivan vkladal aj do svojich dokumentárnych filmov svojej rodiny dej a príbeh. Či už je to príbeh Janky a Ivana v Trenčianskych Tepliciach, ale aj dokument jedného šedného dňa malého školáka. Niektoré z filmov budeme môcť o chvíľu hore vidieť. Na dnešnej výstave sme vybrali zo pár fotografií z jeho diela, pretože všetky by sa tu nezmestili. A ako som už spomínala, máme tu možnosť vidieť tú zaujímavú pohľadnicu mesta. Pod ňou máme fotografiu s názvom Deti, kde sú na fotografii tu prítomní pani Janka Horvatová, si to ty? Áno. Potom to je pán Feldek, ktorý sa ospravedlnil z dnešného stretnutia. Olinka Novomestská Halabrínová a toto je Ivan Horvát, ktorý bol neskôrší skladateľ, hudobný skladateľ, ktorý nás opustil, myslím, že pred 2 rokmi. Táto fotografia je fotografovaná v Sprdákoch. Bolo by zaujímavé, keďže ešte všetci okrem toho Ivana sú nažive, túto fotografiu zopakovať, len to už sa asi ťažko podarilo. Na ďalších fotografiách vidíme starú Senicu, ktorá už neexistuje, ale je to taká fotografia, ktorá sa zatiaľ nevyskytla u iných fotografov senických. Našlo sa to vďaka archívu pána Ivana Horváta, ktorý nám poskytol negatívy a je to z týchto negatívov. Zaujímavý je tento most, ten je už dávno zbúraný, je to bližšie ku galerii, takto je nový most. Toto je zo židovských dvorov, tam boli židovské dvory, tie sú už dávno minulosťou takisto. Ešte je tu evangelický kostol, cestička vedie takto k Čerešovej aleji do Hlubokého, vtedy tam boli ešte polia. Nádherná fotka, matka s dieťaťom v kroji, bola to séria fotografií, ktorá putovala do španielskej Zaragozy,
a získala tam ocenenia. Volalo sa to, že Matkina pýcha, kde môžete vidieť toto krásne dievčatko s malou a ktoré zaujalo aj zahraničných borcov a účastníkov. O fotografii, kde sú robotníci ťažko pracujúci, sme už hovorili, že to je po veternej smršti. Fotografia, ktorá sa nazýva Jana, je to portrét pani Janky, dcery, ktorá vlastne bola fotografom na dvore na Štefánkovej Kunovskej ulici. Je to prekrásna stupňa, ináč záhrada Horvatovcov bola pojem, pretože skutočne odtiaľ je veľmi veľa krásnych fotografií a určite si ju pamätáte aj Janko, aj druhý Janko, že to bolo niečo výnimočné. V strede bola stupňa, tá stupňa bola obalená, obklopená, zakrytá takýmto nádherným niečím a môžem povedať, že to je z kaštieľa v Jablonici. Tá kolotechnická práca. Ukážka zátiší Ivana Horváta tulipány, fotografoval tulipány, bábiku, fotografoval rosu na kvetinách, to máme tiež v dispozícii. No a naposledy sú tam jeho milovaní Tatry, je to pani Horvátová so synom Ivanom na Vysoch, alebo nepresne, kde to bolo v roce Vysochom. Táto malá fotografia, viem, že je tam pani Horvátová, ale tých dôvodov ľudí nechali tam vyklikovať. Snehu vtedy bolo dosť a sedničské deti sa chodili sánkovať, lyžovať. Dnes cez zimu asi toľko snehu sedničí už dávno sme nevideli. Vzácne pre nás, ale tak neviem, či to ako rozumieť, ako nenudíte. Ja viem, že je to, pre vás je to vzácna spomienka, ale ja si myslím, že tu je také osadenstvo, že každý si za tým vybaví tiež aj také svoje detstvo. Svoje detstvo, tak to je. Mamička. No možno, že keď ho vidíme na Zaltensku, áno. A toto je jeho štrička. Keď to máš polku hlavy. Mamička, určite, že? Alebo Iva. Maminka. A on to vtedy robil a veľmi zdarilo si, myslím. To je neznámy kameraman, ktorého filmy hľadám. Záber, teraz si nahrám. No, Olinka a pani Halabrina. Keď budete celé to dokumenty, tak sa musíte s ním spojiť. Áno, až keď vám je to potom vlastne nemožné. Ale tam sú ešte aj z tej vojny veci. To by sa spínili. By sa si mali zvedať. Poprosila ma, aby som vám prečítal jej pozdrav. Videli sme ju aj tam. Áno, videli sme ju tam prakticky. Aj na... Milá mládež, vážení hostia i organizátori, vážení všetci prítomní.
Dovolte mi prihovoriť sa vám touto sprostredkovanou formou, keďže prihovoriť sa naživo mi zdravotný stav neumožňuje. Podelím sa s vami o spomienky z pozície babičky i prababičky, ktorá svoje detstvo prežila v Senici. V blízkosti detí, ktorých rodičia si rozumeli, stretávali sa na spoločenských i rodinných akciách. O čom sa bavili dospelí, to som z hľadiska svojho predškolského veku nevnímala. Ale spoločné nedeľné prechádzky, rodinné návštevy, bábkové predstavenia, spoločenské akcie, ako napríklad Deň matiek v Senickom, vtedajšom Hyde Parku, ako to miestni v tom období nazývali, takže toto bol Senický Hyde Park. To sú milé spomienky. Janka, dcera Ivana Horváta, moja vrstovnička, jej žiaľ už nežijúci brat Ivan, významný a známy básnik Ľubov Eldek a naši rodičia. V tom čase neexistovala televízia, aby tieto stretnutie zachytila smutanke, či priami účastníci na video v mobile. Musíme si vystačiť so vzácnymi fotografickými či kamerovými zábermi, ktoré zhotovil všestranne nadaný Ivan Horváth. Moje detstvo vo vojnových a povojnových rokoch výrazne ovplyvnil aj môj príbuzenský vzťah s Lácom Novomeckým, bratom mojej matky. V priebehu Slovenského národného povstania, do ktorého bol priamo zaangažovaný, bývala jeho rodina v našom dome. Dnes tam sídli katolícka fara. A policajné kontroly neboli raritou. I keď sa naša detská spoločnosť po skončení vojny roztratila, 50. roky minulého storočia, obvinenia z buržoázneho nacionalizmu, väznenia Ivana Horváta či Ladislava Novomeského boli príležitosťou vracal sa späť do detstva. I keď už s iným vnímaním toho, čo sa deje. Keď Janku po obvinení jej otca vytrhli z rodinného prostredia, časť akýchsi prázdnin strávila v našom dome. Spávali sme v jednej izbe, no už to nebolo to radostné detstvo nášho predškolského života. Rada by som verila, že obdobie falošných obviňovaní vzácnych ľudí, ako boli Ivan Horváth, Laco Nevomenský a mnohí ďalší, ktorí milovali Slovensko, slobodu a spravodlivosť, sa už nikdy nevráti a že vy, naša mladá generácia, budete tomu zárukou. Úslovne sa učte a využívajte k tomu všetky dostupné informácie i technológie, ale nezabúdajte ani na minulosť, aby ste vedeli oddeliť dobré od zlého, účelové klamstvo od pravdy. Nech sa vám, mladí priatelia, darí v štúdiu, v budúcom pracovnom i verejnom živote. To vám za srdca želá Olga Halskrechtová, rodina Halabrínova, dcera senického lekára Jána Halabrína, netier Laca Novomeského, kamarátka z detstva, detín Ivana a Janky. Ďakujem. Prekvapilo a veľmi dojalo to, akým neskutočne precízným spôsobom on pracoval s celkom, s detailom, že tie filmy, ktoré vlastne sú nemé, a je tam nejaká muzika, vlastne sledujete s napätím. Ak si teraz ako vybavujem, ak ty deti, potom je tam ten veľký detail tej čečúcej vody. A proste to je už skutočne, ako my to voláme, filmový jazyk. To už má nie základ, ale to už je spôsob filmového vyjadrenia, ako tej väzby, toho príbehu a toho všetkého. Takže musím povedať, že keď som videla tie veci predtým, boli to, má krásnu kompozíciu, ako má veľký cit pre kompozíciu, i keď robí kvázi dokumenty, sú tam deti, tak si presne dáva, na čo je zameraný, kde ide do detailu. A myslím si, že s tou amatérskou kamerou to nebolo také jednoduché, jak dneska, že si to takto urobíte a urobíte nájazd a odjazd a podobné veci. Takže ako mne to doplnilo taký obraz,
Aj tie fotografie, to bolo vlastne prvé, čo som nejakým spôsobom mala s tým dotyk. A musím povedať, že tam už som bola dojemne prekvapená, že to má akoby veľmi silný umelecký názor, že to má fotografický pohľad, že vlastne je tam pracované so svetlom, s hmlou. A v podstate tá hmla je prirodzená, hej? Vtedy neboli také dneska, že si zadýmite. Hej? Takže vlastne on musel čakať na ten moment. Ja vám to trošku približím, že keď sa točila Vojna a mier, tak 3 dni čakali v tej vojnovej scéne, aby padla hmla, aby to mohli natočiť. Čiže to je presne to, že to boli nielen momenty, ale že to boli momenty, kde on vypozoroval, ako sa chová tá krajina. A určite tam vlastne čakal na ten moment, že tie fotografie sú také, aké sú. Že tam bola veľmi precízna fotografická práca a prístup veľmi profesionálny. A ten pohľad na svet u ňoho je veľmi krehký, veľmi nežný a evidentne z neho cítiť jednu vec, to je také posolstvo, že miloval človek. A to je to, čo je cítiť i z týchto rodinných, ale i z tých, keď točil Paríž a tieto veci. On miloval človeka. On sa na všetky situácie, keď si uvedomíte, že to je počas vojny, kde bol tak ťažký život točený, s jakou láskou je zobrazovaná tá rodina, s jakou vďakou je za každú krásnu chvíľu. A to je ten pocit a tá myšlienka, ktorá z toho celého ide. A myslím si, že v tom je to vzácne, že je to profesionálne a ešte to má ten neskutočný ľudský rozmer v tej jeho láske, ktorý cez tú rodinu vyjadruje k človeku. A za to mu Ujo Ivan ďakujem. Rád poďakovať iniciátorovi dnešného premietania. Vlastne bolo to pred 2 rokmi, keď ma pán Prokeš oslovil s myšlienkou a nezachovali sa aj filmy po Ivanovi. A nestojí to za to ich nájsť, zdigitalizovať. Ja viem, že to bolo niekoľko mesačné, ja som to hľadal. Ja som to hľadal v jednom byte, v druhom byte, v garáži, na pôde, ale nakoniec sa to podarilo. Som rád, že ste mi to niekoľkokrát spomenuli, že najprv sme našli prvé 2 filmy, potom sme našli ďalšie filmy, Potom ste povedali, však ide zima, budem mať dostatok času, dokážem to zdigitalizovať, dokážem to nahrať. Ďakujem vám, že ste nám toto sprístupnili, že ste zdigitalizovali Ivanovu tvorbu a že mohla to byť dneska premietnutá. Ďakujem.